Head chef 5-hviezdičkového tatranského hotela Lomnica Patrik Pokrývka je hosťom VizitChef TV. Dobrý deň, Patrik. Dobrý deň, zdravím čitateľov VizitChef. Ďakujeme, pozdravujeme ich. Patrik, vy pochádzate z Popradu, teda nedaleko od hotela Lomnica, dá sa povedať, kde teraz natáčame rozhovor. Ale by sme tu ale dnes spolu mohli sedieť. Museli ste sa vrátiť z pracovných ciest po Škandinávii. Prečo práve sever? Je to tak, už ako v 18 rokoch, kedy som sa venoval gastronómii už pod zvučnými menami, aký bol Jozef Romiak alebo Peťo Duranský, čo boli akože high klasy. Oni mi ukázali nejaký štandard v kuchyni, nejaké prípravy, tak som inkliminoval k takej tej škandinávskej kuchyni. Prvá moja kniha bola Noma, kdežto vierali svetová reštaurácia ako tá najlepšia na svete. A veľmi sa mi to páčilo, veľmi ma to zaujalo a snažil som sa k tomu nejako priblížiť. Takže tak. Ono vlastne na prelome rokov 2018 a 2019 ste aj boli na trojmesačnej stáži v Nome, ktorú ste už zmieňovali. To, čo je vlastne jedna z najslavnejších reštaurácií sveta, dá sa povedať. To ale nebola vaša prvá práca na severe. Čo tomu predchádzalo? Predchádzalo tomu to, že som v rámci nejakej agentúry dostal pracovnú príležitosť ísť pracovať do Norska, do jedného malého hoteliku trojhviezdičkového. Bolo tam 64 izieb, takže v rámci nejakej kategorizácie bol trošku väčší ten hotelik. A to bola moja prvá práca s škandinávskou kuchyňou. Po nejakom pol roku tamojší šéf-kuchár dal výpoveď, vlastne odišiel a majitelia sa rozhodli osadiť mňa, lebo mi veľmi chutilo moja kuchyňa do šéf-kuchárskej pozícii, takže som mal možnosť si vyskúšať byť šéf-kuchár. Nie až takého tímu razovo ako tuto v Lomnici, trošku menšieho tímu kuchárskeho. A mal som možnosť pracovať s perfektnými produktami, ako sú langusty, ako sú ryby, čerstvé ryby. Mali sme tam lokálneho rybára, ktorý nám zabezpečoval chod rýb. Takisto prvýkrát som ochutnal veľrybie mäso, sobie mäso, losie mäso. Takže tá divina bola fakt neskutočná. Pardon, teda tam sa varila vlastne škandinávska kuchyňa? Bolo to tak? Tak varila sa typická škandinávska kuchyňa, hlavne by som povedal na december. V decembri majú vianočné stoly, alebo julebord, oni to nazývajú. Takže počas celého decembra, ako keď my poznáme švédske stoly, prídu hostia, zaplatia si určitý obnos peňazí a môžu jesť vlastne od predjedál, hlavných jedál, dezertov. Mal veľmi špecifickú škálu dezertov a veľmi špecifickú škálu vianočných jedál. Je tam starú ovcu, vlastne staré jahňa, lame rybe. Potom majú svinné rybe, čo je vlastne bravčový bočík, to sa najviac približuje našim jedlám, červenou kapustou a varenými zemiakmi. A potom majú lutefisk, je veľmi špecifická ryba, kdežto majú takú tradíciu, že vešali tresky z lofotov, dávali ich schnúť na také, dá sa povedať, sušiaky, tak my poznáme na prádlo, majú také veľké sušiaky na ryby, oni to vysušia tú rybu, lenže jedného dňa prišiel požiar, zapalilo to a majú k tomu takú pripovidku alebo tradíciu, že začali tam hasiť hasiči a veľa bolo tých rýb zdevastovaných, že čo z toho urobiť. Takže vlastne, ak boli tie ryby nabopnané tou vodou, keď sa hasilo, tak oni to ešte upiekli a k tomu majú takú tradíciu, že si to dávajú na vianočný stôl. To je strašne zaujímavé, toto, čo vravíte, a vlastne ten prístup k surovinám v tej nordickej gastronomii je predsa len iný. Vám to vyhovovalo, tento prístup? To znamená, tam sa viacej vlastne suší, viacej sa udí, fermentuje sa tieto veci. Je to ten prístup, ktorý vám vyhovuje, ten severský? Určite áno, určite oni vedia aj z tej obyčajnej najbežnejšej suroviny vytvoriť jedlo, ktoré vyzerá elegantne, je chutné a dáva úplne inú škálu tej chuti, že to nafermentujú, zaudia, vysušia. A je to trošku iné, akože my vieme, aj toto my vieme, už máme kyslú kapustu, vlastne to sme mali. Čo je vlastne fermentovaná záležitosť? Fermentovaná záležitosť, takisto repa, vedľa máme Poliakov, ktorí tiež majú žúrek robia z fermentovanej cvikly, takže je to veľmi podobné. A dajú sa tieto veci, alebo dajú sa tieto prístupy k tým surovinám preniesť aj do Lomnice? Určite áno, pretože máme tu takisto zverinu, máme tu divinu, máme tu ryby. Bohužiaľ sladkovodné, nemáme to more, to nám trošku chýba oproti tým Nórom a Škandinávcom, to more je cítiť.
ale vieme aj tuto zabezpečiť veľmi dobré suroviny. Ako dlho ste vydržali v tom hoteli pracovať? 4 roky. 4 roky, čo je celkom slušná doba. Slušná doba. My sme boli obsadení viac menej sezónne, že leto tam hostia cestovali, tam bol nejaký à la kartový lístok. Áno. A počas mimo sezóny sme mali taký na výber 3, 5 a 7 chodov. Hej. Tam hostia veria tomu kuchárovi a netrebalo písať nejaký lístok, že čo budú mať. Akurát povedali svoje alergie, reštrikcie, na čo nemajú chuť alebo čo im vadí. A v rámci toho sme dostavili jedálny lístok. Hej.